Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer, Vladimír. Dobrý večer, zdravím ťa, Vládko, aj našich poslucháčov, divákov. Pekný večer všetkým. Tak, vítame vás u Síly muža. Teraz je 24. diel, myslím. A koniec januára. Vybral som tému, ktorá mňa celý život sprevádzala. Byť lepší ako druhý. Byť lepší ako moje včerajšie ja. Dal som otázku, že či je to dar alebo utrpenie. Čo nás vedie, Vládko, motivuje k tomu, aby sme boli lepší ako druhý? Ako to vnímaš ty? Taký ten základ. Jedným slovom súťaž. Súperenie, boj o moc, boj o prvenstvo, boj o to byť videný je v pozadí. Môžeme to rozvinúť, ak chceš, alebo stačí. Áno, jasné. Ja som to vlastne preto aj vytiahol, lebo v podstate uvedomil som si, ako som fungoval ja. Vždy som sa snažil byť ako kde si podvedome najlepší. Či v škole, dávali ma za predsedu triedy, či keď som hrával futbal, keď som bol v práci, tak sme bývali, volali nás Šťuka v Rybníku, ako v Bratislave, keď sme boli, mali veľký obchod Elektro, alebo v ubytovacích službách sme boli prví. A bolo to podvedome. Len vnímal som jednu vec, že no, vtedy som to až tak nevnímal, vtedy to bolo pre mňa skôr také, že musím ísť za každú cenu a musíme byť najlepší. Konkurencia, súťaž, proste musíme byť dobrí a lepší ako druhý. A vlastne vždy sa to potom premostilo do takého niečoho, že keď som akoby prekročil takú pomyselnú hranicu, tak sa to prekročilo do toho, že vlastne som nevedomky ublížoval. Stávalo sa to, že či už zamestnancom, či partnerke, či v biznise som vedel byť voči zamestnancom alebo obchodným partnerom, proste prekračoval som také pomyselné hranice tých hodnôt. Aký si bol voči ním? Častokrát sa stávalo, môžem treba voči partnerke, to bývalo tak, že keď sme niekde boli, tak sa diala taká vec, že vlastne každý muž, ktorý bol v našej spoločnosti, bol môjim sokom. Musel som byť lepší ako on. Keď to bolo v biznise, tak proste, kde si podvedomie ma tlačilo vyhrať za každú cenu tú súťaž. Prekračovať hranice. A vnímal som to tak, že pokiaľ som bol v takom pohode a nastavení, tak som vedel rozdávať, vedel som byť taký veľmi srdečný, vrúcný voči ľuďom, ale keď začalo nejak, že som videl, že niečo sa deje a tie hranice sa nejak ťažšie dosiahnem a náhodou by som nebol lepší, čo znamená pre mňa znamenalo, že nebudem dosť dobrý, tak proste som hľadal rôzne možnosti, len aby som to dosiahol. Preto hovorím aj to prekračovanie takých tých hodnot nejakých. Takže ako to vnímaš ty? To, čo som počul dvakrát si veľmi silne, mne zaznelo slovo za každú cenu. Za každú cenu je naozaj za každú cenu. A preto vlastne nie je tam tá brzda, že pozor, tie vnútorné sily v nás nás prestanú chrániť, ťa prestali chrániť, lebo si želal, prial za každú cenu. Nech to stojí, čo to stojí. Je to veľmi, veľmi nebezpečné slovo používať toto v súvislosti so zámermi, s cieľmi, ktoré chceme nasledovať, lebo vidíme aj okolo seba, keď niekto za každú cenu, tak je ochotný so sebou stiahnuť nielen do pekiel seba, ale aj svoje okolie, aj svoje ak je to štátnik, aj celý štát do pekiel. To v histórii vidíme veľakrát. Že lebo za každú cenu zvíťaziť, za každú cenu byť videný, za každú, lebo prijať porážku znamená obrovská bolesť pre nich, pre týchto ľudí. A vychádza to zo skúsenosti, ktorú si nesieme v génoch, alebo odbalená, odovzdaná aj výchovou. Už dieťaťu je predkladané cez tie vzorce rodinné, rodové, že proste byť porazený, to je proste strašné, lebo ťa odmietnú, zavrhnú, na dlhé, dlhé veky zapadneš do prachu. A keď sa už ti znovu podarí z toho prachu sa vyhrabať z takého toho úplného zavretia, odmietnutia na okraj spoločnosti, tak keď sa dostaneš znovu do tej komfortnejšej zóny, tak jediné, čo ťa poháňa, je tvoj strach, že z toho vypadneš znovu. Lebo už má skúsenosť. Aj v génoch tvojí predkovia už to zažili. Pamätáš si toto tvoje telo, ten pád. A to sa stane hlavným hnacím motorom úplne všetkého. A obidva stavy, ktoré si popísal, majú v pozadí tento strach. Aj to, keď si bol taký ten milý,
prečo. Lebo milí ľudia, ktorí rozdávajú, rozprávkový deduško, Mikuláš, Dedomráz a tak ďalej, je ľúbený, je populárny. Toho predsa nebudú vyháňať z toho kruhu bezpečia. Ale keď prišla konkurencia, kto by ma mohol z toho môjho stredu vyhodiť, tak zastal boj. A to nebezpečné je, že kde má ten boj hranice. Kedy už povieme, že dobre, ale tuto už mi to, už to je to pridrahý. Tu zaplatím privysokú cenu. Ak máme pracujeme s tým morálnym imperatívom, ak máme ten morálny kompas, tak máme nastavený túto hranicu. Že pokiaľ áno, a kde už uznám, že tak som porazený, tak to je v športoch, šport nás to učí. Že tam nevyhnutne potrebuješ, keby sa hral, kedysi v starom Ríme sa hralo za každú cenu. Proste víťaz v aréne prežil, ostatní boli mŕtvi. Vlastne, dneska... neviem, stratil som zvuk. Oj, ja mám poriadku. To možno u mňa. Viem, čo sa deje, ale nepočujem ťa. Ja ťa počujem tiež. Už teraz som počujem, fajn, môžeme pokračovať. Diváci, ospravedlňujeme sa, technická. Áno, tak verím, že naši diváci nás počuli medzi tým, že ten zvuk tam bol. Mm-hmm. Takže pred tými 2000 rokmi v tom Ríme, tam v tej aréne sa bojovalo za každú cenu a za tú najvyššiu. O život a o smrť. A ešte to bolo niekedy tak, že ten cisár mal v ruku, mal ten palec, ktorý mohol ukázať, nechaj ho žiť alebo zabij ho. Rozhodoval. Mal tú obrovskú moc. Preto tí cisári väčšinu času svojej vlády venovali tomu, aby si chránili svoj chrbát a svoje okolie, aby prežili na tom špici. V hierarchii, kde bojujeme, tá je postavená pyramidálne a ten, kto je na vrchu, má najväčšiu moc, ale je aj najviac sám. A tá osamelosť je tým peklom toho vládcu. To je dôsledok. Ale ono v podstate my v tom podvedomí vlastne stále bojujeme o život a o smrť. Pokiaľ nemáme tie hodnoty nastavené. Pokiaľ neurobíme to, čo, ako sme dizajnovaní. My sme dizajnovaní takým spôsobom, že keď sa uvoľníme do hlbokej dôvery, tak v energetickej úrovni sme z energie, v našim toroidálnym polom prúdi energia, vystúpa hore a v hlave sa nám rozjasní. Uvedomíme si, že sme vlastne energia. Vieme zachovania energie, energia sa nedá zničiť, nemôže ubudnúť, len sa transformuje z jednej podoby na druhé. Teraz má takú podobu, teraz má takú. Po fyzickej úrovni sme, fyzické telo, to je jasne dočasné, a keď sa človek stotožňuje, má nízke vedomie, tú energiu má ale v tých spodných energetických centrách, tak nevie, kto je. Stotožňuje sa s tým dočasným a potom má obrovský strach, že zomrie. Ten strach zo smrti je koreňovým strachom všetkých našich strachov a vychádza z tej nevedomosti. Nevedomosti, kto sme, že nie sme telo, ale sme vedomie. A vedomie je energia. Čím viac vedomia, čím viac energie je tu hore v korune, keď pozrieš obrázky starého Egypta, tam všetky tie archetypálne obrazy tých božských bytostí, ktoré mali tú energiu vysoko, boli zobrazované s veľkým kotúčom nad hlave. V kresťanstve je to svetožiara okolo hlav svetcov. Čiže tam je tá energia hore. A prečo nie sme všetci svetci? Prečo to nemáme všetci tak? Preto, lebo čím väčšia nevedomosť, tým väčší strach, čím väčší strach, tým väčší odpor a lipnutie na tom dočasnom. A to udržiava, ako keby tlačí tú energiu zhora dole a nedovolí jej vystúpať do toho hlavy, aby sa rozsvietilo v našich hlavách, aby sme videli, že sme predovšetkým nezničiteľná energia, ktorá mení formu, podobu. A teraz máš takú, takúto, už dávno nevyzeráš tak, ako keď si sa narodil. Zmenil si sa. Ani jednu z tých buniek už nemáš, ktoré si mal, keď si sa narodil. Ty tu stále ale si. A pritom lipneš na tých bunkách, na tom tele. Máš strach, že skončíš. A skončí toto? Skončí. Ako už miliónkrát si zomrel v jednotlivých bunkách tvojich. A stále tam si. Takže prechod bránou smrti s dôverou je znamená byť si vedomý toho, kto som a odložiť to, čo nie som. Neprežívame ako drámu, keď prichádzame zvonka zo zimy a odkladáme si kabáta do šatníka. Alebo keď na jar meníme šatník. Zimník ide do čistiarne a do skrine a jarník vyťahneme. No ale podobnú drámu hráme, keď ide o naše telo. A ten krásny, nádherný dar, ktorý sme dostali, ľudský život, prežijeme ako za každú cenu, ako peklo.
Takže súťažíme o to miesto na tom slnku. Byť tým prvým na tej pyramíde, ten, kto má tú moc, ten, kto rozhoduje, ten, kto môže. Zostať v tom strede obľúbený, populárny. A skúšame to rôznymi stratégiami. To sú stratégia ega, lebo ego je systém bludných presvedčení o tom, kto sme. Vládko, ale ono na prvý pohľad to vyzerá akože veľmi pozitívne, jedno s druhým. Ja, jak sme sa rozprávali, tak mnou ide, že tam ako keby boli dve, jasne tých ciest viac, ale to, čo ja vidím, také dve. Jedna je presne, jak si rozprával, ísť do tej dôvery. Naozaj dôvery v ten život. Tá energia prúdi. Ale druhá vec vnímam, že treba sa aj pozrieť, z čoho to ako keby pramenilo. Jednoznačne. Lebo pre mňa, ja som vlastne hľadal, že teda, z čoho to vychádza. A mne, ja som si to pekne napísal, tie presvedčenia, ktoré mi vyskočili, že ak sa chceš mať dobre, musíš používať hlavu, musíš byť lepší ako druhý. Mama vyrastala z 9 detí a v takom ťažšom prostredí. A následne mi dávala, tí, čo sa živia rukami, sa nemajú nikdy tak dobre, ako tí, čo robia hlavou. A nie si až tak zručný, bude dobre, aby si sa živil hlavou. To mi dávalo zase, že potrebuješ niečo dokazovať. A súčasne ešte mi vyskočilo jedno, ktoré ma viedlo k tomu, že prečo vlastne, že nevytrčaj veľmi, aby si neprišiel o hlavu. Za socializmu to bolo tak proste, že zase veľmi opatrne. Čiže, a ja si pamätám veľakrát, že mohol som byť najlepší, ale v podstate som sa tak nejak... Brzdil sám seba. Brzdil sám seba. A je, pre mňa bolo veľmi fajn to uvidieť a potom môcť s tým pracovať, hej, s etikoterapeutickými zručnosťami a odstraňovať to. Ale, alebo teda prijímať to, nebudem hovoriť odstraňovať, lebo to stále je v nás, len som to uvidel, že vlastne tie veci ťa v nejakej fáze podporujú, ale potom prichádza také niečo, kde vlastne začínajú byť deštrukčné. Áno. A takto je to vždy. V prvej polovice života získaš nejaké skúsenosti, poznatky a v druhej polovice sa ich musíš odučiť, aby si získal nejaké nové. Takže ten vlak pokračuje ďalej. To nekončí. To nie je už cieľa vybavené, že už som v cieli. Pokračuje ďalej. To, čo ti včera slúžilo, to, čo včera si bolo užitočné pre tvoj ďalší krok, urobil si ten krok a teraz je čas to odložiť a pozrieť sa na to, čo bude potrebné dneska. Ale už si majster, už si zase ďalej. Čiže integruješ to, čo si sa naučil a odložíš to, čo už tie nástroje, ktoré už nepotrebuješ. Toto je veľmi dôležitá zručnosť, ktorú človek musí získať. To vedieť, ktoré konkrétne nástroje sú mi ešte potrebné a ktoré už sú brzdou a tie recyklovať. Áno, dokedy je ten rohlík užitočný ako rohlík a kedy bude už užitočný ako strúhanka. Včerajší rohlík je dneska nepotrebná vec. Ale môže byť ešte užitočnou strúhankou. Najväčšie peklo v tomto je začína v momente, keď z nevedomosti nerozumieme tejto hre, ktorú hráme, a naozaj ten kľúč k tomu je porovnávanie sa s inými. Už len toto, keď prestaneš, prestane sa porovnávať, či si lepší ako ten a ten, kto ťa, a teda znižíš tú mieru ohrozenia, strachu, kto všetko ťa ohrozuje, prestaneš tým periférnym zrakom kontrolovať, aký konkurent, aký sok sa nachádza v tvojom okolí, ktorý ťa môže ohroziť. A sústredí sa, mňa teda veľmi, veľmi inšpiroval v Jan Pavel II. V noviny Observatore Romano raz uverejnili veľký rozhovor ešte na začiatku jeho pontifikátu. Veľký rozhovor s ním. A to mi úplne zasvietilo v tom texte, bol to dlhý rozhovor, zasvietilo mi, keď povedal túto vetu: buďte lepší, ale lepší, ako ste boli včera, nie ako iní. Mm-hmm. Byť lepším človekom znamená odovzdať sa tomu prúdu života, aby byť lepším znamená byť vedomejší zajtra, ako si bol včera. A v momente, keď ideš tou cestou, ako ty si popísal, to je tá cesta rozumu. V joge je to Jnán yoga, sústredenie sa na šieste energetické centrum, ktoré nám umožňuje potom rozlišovať správneho od nesprávneho, byť múdrym, ak dostaneme tú energiu sem. A ty si to mal všetkým tak presne k tomuto cieľu smerované. Aj tým, ako ti rodičia odovzdávali tie pravdy rodové, bolo zjavné, že
Cieľ je stať sa múdrym. Tá hlava, aby kráľovala, stať sa kráľom, obnoviť kráľovstvo. Že ty si kráľ v tvojom kráľovstve. Nebezpečne prídeš o hlavu. To je nebezpečné. Hlava je to najcennejšie. Čiže tá látka je nastavená na to stať, dosiahnuť tú múdrosť, dosiahnuť tú energiu do šiestej čakry, do šiestého energetického centra. Lenže, keď to dosiahneš, to neznamená, že už si v cieli. Niektorí tam končia. Potom nastupuje len obrovská deštrukcia, aby si za každú cenu tú korunu na hlave udržali. Dóža tiež sa usiloval uhorský trón a skončil na tróne, ale žeravom. A na hlavu mu dali korunu zo žeravého železa, upiekli ho zaživa a ešte jeho najbližších 12 zbrojnošov, pomocníkov, ktorí boli s ním, dostali možnosť zachrániť si život. Nesmierne krutým spôsobom, čo si dneska nevieme predstaviť, a nebolo to ani tak dávno, je to súčasť našej histórie. Máme to v sebe. Boli odsúdení tak, že ak ho zjedia upečeného, tak im darujú život. Niektorí to urobili, tí naozaj ten život dali. Jedli ho tam upečeného na tom tróne. Dobrú chuť. To sa to vtedy riešilo, keď niekto chcel za každú cenu trón. Aj taký, ktorý mu nepatril. Ako v tom starom Ríme za každú cenu sa bojovalo na život a na smrť. Dneska sa to celé presúva na život a na smrť. Žijeme v virtuálnych hrách. Tam chlapci bojujú na život a na smrť, zabíjajú a tak ďalej. V tom odvykli sme si už z toho, že sa naozaj aj môžeme, akože za túto hranicu už sa nejde. Že už máme tú nastavenú tú múdrosť, že za tých 2000 rokov, že nie za každú cenu. Že dobre, v istej chvíle, demokracia nás učí, v istej chvíli príjmi porážku. Dostaneš šancu za 4 roky. Ak niekto tú porážku nepríjme, lebo páchal zločiny a bojuje za každú cenu, tak nás ťahá do pekiel. Jasne. A to sa týka celku, to sa týka aj menších celkov. Môže sa to diať rodine. Aj medzi mužom, ženou, to je jedno. Strašný príklad, ako tam zrejme otec postrieľal svoje deti, ženu a potom aj seba. Áno, to je za každú cenu. Keď nebudete so mnou, tak nebudeme vôbec. Áno. Také prípady sa stávali aj v minulosti. To sú veľmi smutné prípady. Áno, ťažké, ale vychádzajú práve z tohto vzorca, ktorý sme otvorili. Vládko. Hej. Vychádzajú z toho, že za každú cenu je veľmi nebezpečné. Áno. Čiže to zvedomiť si to, čo vlastne si prajem, lebo to potom sa ti všetky brzdy idú na bok. Potom za každú cenu a je mi jedno, aké sú dôsledky. Len nebezpečné je to v tom, že ten, kto toto vedie, tak toho utrpenie potom je najväčšie. A ono to nekončí len smrťou. Ten príbeh. Takže to je potom mnoho životov v ťažkých karmách, v ťažkých životoch, veľmi bezmocný a veľmi odkopávaný a ponižovaný a nevie, prečo sa mu to deje. Lebo to vedomie opäť stratí. Takže kedy dostane znovu šancu bojovať o tú pozíciu? A koľkokrát si potrebuje tým kolečkom prejsť tento vedomie, tá duša v takejto bubline uzavretá? No to je tá otázka, že koľkokrát ešte. A to rozpoznanie zákonov a zákonitosti života, kauzality života, ťa privedie k tomu, že aha, tak toto je slepá ulica. Tak z tohto kola potrebujem vystúpiť von. A potom toto, ten odkaz svätého otca Jana Pavla II. Karola Vojtilu, že ty nemá, to je to zasvietenie, že ty nemáš tam sa porovnávať a súperiť s inými. Ty máš byť lepším človekom. A tam príde k tomu momentu, že keď už máš ten rozum, je už tak silný a mocný a taký intelekt je tak vysoký, tak bystrý, flexibilný, že zistíš, že veľkosť, tvoja veľkosť skutočným kráľom, rytierom, sa staneš nie, keď budeš najmúdrejší zo všetkých, najsilnejší zo všetkých, ale keď dokážeš z toho trónu dôstojne zostúpiť. To vidíme, keď vladári nevedia sa odlepiť od stoličky v demokraciách, že držia sa toho zubami nechtami, vymýšľajú rôzne mentálne hry, aby to zdôvodili, prečo práve teraz nie. Ale to spirituálne zostúpenie z toho trónu je, že ten rozum tuto hore odovzdá sa nižšie. Nasledovníkovi. Kam? Nižšie, keď rozum je tu hore v tele, hlava. Komu sa a kam sa má odovzdať tá hlava? Srdcu, to je nižšie. Lebo rozum a srdce, to sú dve naše hemisféry. Hlava, tá logická, racionálna, to je ten rozum, ten intelekt, to racio. A pocitová, kreatívna, tvorivá, ktorá vidí celok vždy, lebo tá hlava vidí vždy len jeden bod, na ten sa sústredí, na cieľ, na cieľ, na cieľ. Pravá hemisféra vidí celok.
A keď je harmonický, tak sa uvoľňuje a vďaka tomu máme serotonín, melatonín, dopamín, oxytocín, všetky tie dôležité hormóny, ktoré nám dávajú potom ten pocit šťastia, blaženosti vnútornej. Nie som šťastný pre niečo zvonka, ale preto, ako mám ten koktejl hormonálny namiešaný. On sa mieša automaticky, keď to tá hlava, ten rozum sa odovzdá tomu srdcu. Takže tá cesta pokračuje potom ďalej. A lepším už v tom prípade znamená súcitnejším. Keď sa tá hlava odovzdala a pracuje ako rytier pre tú kráľovnú srdce, ktorá potom múdro vládne, múdro svieti, cíti a cítiace srdce posilňuje potom ten intelekt. Takže ten intelekt potom už slúži nielen sebe, vlastnej píche, byť najlepší zo všetkých a mať najviac moci, ale pre celok toto. A tak sa stávaš múdrym kráľom, múdrym vladárom vo svojom vnútornom kráľovstve, nie v tom vonkajšom. A keď to urobíme všetci, tak nastane mier. To kedy sa tak stane tu na Zemi, to a tým sa netrápme. To je ešte dlhá história, lebo veľa ľudí toto, čo ja teraz hovorím, ani sa sem nedostanú, aby si to vypočuli. Ani náhodou. Niektorí si to zapnú a povedia, no to sú čisté bláboli. Vypne to. Čo sú toto za hovedá? Ale sú aj ľudia, ktorí zachytia tento posolstvo. Tak ako ja som zachytil tú jednu vetu z toho celého článku. Vládko, a u nej sa chcem zastaviť, u tej vety. Lebo ja som aj tak to dal, že dajme tomu byť lepšie ako moje včerajší ja. Je to dar alebo utrpenie. A to je to, čo na etikoterapii pozrieme. Priestor spojenia, priestor odporu. Hej? Z obi dvoch pohľadov vlastne z tých priestorov môžem pozerať na tú vetu. Jedno môže byť to, že vlastne je to utrpenie, lebo ja som stále nespokojný so sebou, ako som bol včera. A tým pádom to je priestor odporu. Ale to, ako to rozprával pápež, hej, tak v podstate on hovoril o tom úplne inak. On to hovoril z toho priestoru spojenia. On hovoril o toho, že vlastne byť lepší naozaj, že ako to včerajšie ja, neporovnávať sa s inými, že ten zmysel tam bol iný. Vládko, tu je dôležité to porozumenie, že čo to znamená konkrétne, to, čo som vysvetlil. Že cieľ bol mať bystrý intelekt, to bol ten cieľ, už som ho dosiahol. A ďalší cieľ, povýšiť nad ten rozum ešte aj cit. Že láskavosť nad princípom ešte. Princípy sú veľmi dôležité v svete, kde je nebezpečný, kde bojujeme o pozície a vytesňujeme sa a zaberáme si územia a vraždíme si alebo znásilňujeme ženy. To v každej vojne je tak. Áno, v každej vojne to sú. Áno, takže v takom svete sú princípy dôležité, lebo princípy nás chránia. Tie vytvárajú bezpečnú zónu. Pravidlá a princípy. Ale v istých chvíľach, keď ten rozum rastie ďalej tak a spojí sa s tou pravou hemisférou a tá pravá s tou ľavou a prepoja sa v jeden celok a vidíš celostne, holisticky ten život, tak vidíš, že vlastne celý čas bojuješ sám so sebou. Že tá ľavá s tou pravou a tá pravá s tou ľavou, to ženské a mužské v nás. Preto aj tie konflikty medzi mužmi a ženmi sa točia dokola. Nenávisť a pohrdanie a toto si premietame stále do seba. Lebo je to konflikt, náš vnútorný konflikt. A my ten vnútorný konflikt premietame von. Až utíšime ten konflikt a povieme dosť nenávisti. Stačilo. A ten král, ten rozum, ten intelekt pochopí význam srdca, tak porozumie, že to prečo láskavosť nad princípom. Že to ťa chráni v konečnom dôsledku pred tým, aby si neprekročil tú hranicu za každú cenu. To ti umožňuje v tých vyšších frekvenciách prežiť doslova. Len vďaka tomu prežiješ. Ak to nepochopíš, tak zostaneš stagnovať v tej úrovni a čaká ťa nekonečný boj. Raz si na dobrej strane, bielej strane, čiernej strane, ale ono je to zrkadlo, takže si možno na čiernej, ale tebe sa to javí, že je biela, že tí čierni sú tí na opačnej strane. A tí na druhej strane ťa vidia zase úplne rovnako. Seba pokladajú za tých bielých a teba za toho zlého zloducha. A nedobije sa pravdy. Čiže áno, ten priestor, z akého sa pozeráš, je dôležitý. Ak byť lepší ako zajtra, ako som bol včera, alebo dnes, je tá sila, potom dôjsť do cieľa, ktorým je rozpoznať, že tých 7 základných frekvencií tvoria jedno. 7 farieb spektra, 7 frekvencií
energetického spektra, teda farieb dúhy, keď spojíme cez hranol kryštálu, tak dostaneme biele svetlo. Opačne, biele svetlo sa rozloží na 7 základných frekvencií. To je 7 dní v týždni, to je 7 tónov v oktáve. Jasne. A 7 frekvenčných pásiem farebných, ktoré ľudské oko vidí, muž vidí najmä týchto 7 farieb základných. Žena vidí aj poltóny, aj štvrttóny a tie ďalšie odtiene, lebo sa pozerá celistvo na tým pravým ľavým okom, viacej pravou hemisférou, vidí celok. My muži poznáme tie základné farby, keď ti poviem cyklamenová, tak väčšina mužov netuší, akú farbu, aká je cyklamenová. No tak viem, aká je fialová, červená, žltá, zelená, modrá, ešte bledšia modrá, indigo, povedzme ešte. A už tam niektorí zaváhajú, že čo to je to indigo, lebo už sa nepoužíva indigový papier, takže nevieme, aká je ten indigo, že to je niečo medzi modrou a fialovou a potom čistá fialka. To sú 7 základných tónov. A cieľ je rozpoznať, že všetky sú jedno biele svetlo. A keď toto nastane, to ešte tiež nie je cieľ cieľov. Rastieš ďalej. Čiže opäť už to vieš, máš poznanie. A v tom momente už to nie je utrpenie. Byť lepší, ako si bol včera. Už je to dar. Lebo každým jedným dňom sa ti energia otvára. Každý ďalší deň je lepší, ako bol ten včerajší. Keď sa ma opýtaš, ako sa mám, poviem ti, mám sa lepšie a lepšie. Lebo dnes lepšie ako včera. Nie je lepšie ako ty, ako sused. Nie je tam podobne. Lebo rastiem. Lebo rastiem. Som si toho vedomý, že moje vedomie sa otvára a rastiem. Preto je to už dar. Čiže z toho to isté sa zmenil môj postoj, môj pohľad na veci, ako sa mi otváralo vedomie. Čiže práve toto, táto cesta, tento pohľad, nesúťažiť s inými, ale to neznamená ani súťažiť so sebou, že dneska si poviem, no tak ty včera si nestal za nič, ale dneska už si niekto. Vieš, kto je niekto v dome, v rodine? No ten, kto vynáša koš. Počuje, si sedíš si pri telke a teraz počuješ z kuchyne. Niekto by mohol vyniesť koš. A ty sa postavíš a ideš. Lebo si niekto. To je zase opäť o tom, jak to máme nastavené, že či staneš alebo nie, alebo počkaj, až príde tvoje meno. Áno. Vládko, ale mne ešte tam išlo to, keď si rozprával o tých kráľoch, sa mi vybavilo, lebo som poznal aj veľa podnikateľov, keď som podnikal, že vlastne jeden z najväčších problémov bolo odovzdať tú firmu otca, teda svojim synom. To je to, čo si opisoval. Keď je taký zostup muža do nejakého veku a potom prichádza taký ten zostup, kde začíname pracovať s tou spiritualitou, s tým duchovnom a zrazu hľadáme tú cestu k tomu srdcu, to, čo si opisoval, tomu svetlu, tak zrazu tá súťaživosť, výkon, porovnávanie zrazu ide tak nejak do ústrania a inak na to pozeráme. A tam vnímam ako aj ten archetyp toho kráľa, že vlastne vie to odovzdať. Vie naozaj, že pustiť to, čo budoval celý život. Ale zase veľakrát som sa stretol s tým, že to odovzdal a v podstate aj keď som čítal, to bolo taký zaujímavý článok, že len aké malé percento vlastne firiem zostáva potom, keď vlastne otec to vybudoval a odovzdal to svojim potomkom, tak prichádzalo k tomu, že buď to bolo rozhajdákané, alebo na to neboli pripravení, v podstate skrachovali, že tam tiež je zase to, ako on vidí, či je tá osoba, ktorý odovzdáva, alebo... Áno, Vládko, to je ovplyvnené od toho, ako múdro vládol, kým mal on opraty v rukách. Ja aj z histórie mojej vlastného rodu viem, že tieto príbehy sa točili a vždy to bolo tak, že keď ťažko prišiel k tomu, nadobudol si to vlastnou prácou, vážil si to, ale bál sa o to, že to stratí, tak bol tyranom celý život. Mal 5 synov, ale tých synov nepustil už k tomu, aby sa učili, ukazoval im čo ako, ale na konci neurobil poriadky a tých 5 synov nakoniec začalo, komu to zostane, kto bude ten, kto ho nahradí. A tam potom mohlo aj v rozprávkach to máme prísť, že snaha toho otca odstrániť. A je to ten Oidipov komplex, že vlastne ho musí zabiť, aby si mohol stať kráľom. A že čo s tým celým? Ak nevládol múdro, ak nemal to svetlo a ten rozum nespolupracoval s tým srdcom,
tak vždy to končí tragicky. On sa bojí pustiť, lebo vidí, že odozdáva neschopným. Ten jeho pohľad na tých synov, to je náš klasická rozprávka o Popolvárovi. Ako bol nešťastný z tých dvoch synov, že na pomenenú horu prišiel za rok, keď on tam chodil s materou na raňajky. A ten druhý, to bola už taká posledná nádej, lebo ten tretí bol Popolvár, ten ležal na pety, do toho s tým ani nerátal, že by niečo z neho bolo. Len do tých dvoch dával celý život všetku svoju nádej. A prišiel po poročnej púti na vandrovky, teda čo mal sa stať rytierom na tej ceste a prišiel domov a povedal, no otec, ja som až po Striebornú horu prišiel za rok. Tak on zbledol a úplne krvi sa mu nedorezol. Po Striebornú horu, Kristove rany. Veď tam ja som s tvojou materou chodil na obed a ty si za rok, no ničomných synov som, čiže pocit viny, zlyhanie, teraz tá hrôza, komu on odovzdá to kráľovstvo, čo teraz bude s tým, no na toho Popolvára sa spoláhnem. No tateček, ten tam len leží celý nepohol sa, odkedy sa vyliahol na svet. Ale potom došlo k tej zmene, že ten Popolvár sa prebudil. A ten, kto zrazu vyzeral, že len tak v kúte si leží a pozoruje život, zrazu potom prevzal to kráľovstvo. Ale tá rozprávka je veľmi silná, lebo to je o tom, ako nájsť svoju cílu. To je archetypálna rozprávka. Ale to je presne tento príbeh, že keď, prečo sa to odovzdáva tak ťažko potom? Lebo vidí, že to odovzdáva neschopným. Ale to, že vidí ich ako neschopných, to bolo jeho priestor, za ktorého sa pozeral na vlastné deti. Ako na budúcich konkurentov. Neodovzdával všetky tajomstvá. Jasné. Tam absolútne. Samé vtipy napadajú, ako si ma inšpiroval, lebo ďalší taký mojich obľúbených, aby som odľahčil túto ťažkú tému, je, že otec zavolá syna asi k smrteľnej posteli, už zomiera, už ťažko dýcha, malý krčmu a tak mu to akože celé už odovzdal tú krčmu a už teda pripravený na odchod a už len tak ako sťažka. Synu, ešte ti potrebujem jedno rodinné tajomstvo odovzdať. Čo otec, povedzte. Víno sa dá vyrobiť aj z hrozna. A zomrel. Stihol to. Super. Keď ten otec neodovzdáva úprimne všetko, aj v bezpečnom prostredí tomu synovi, že s tebou počítam, tak tam potom je strach. Ak má na tých vlastných synov ten pohľad, taký ten spýchy, to znamená, že im nedôveruje, to je pýcha. Tak alebo nimi pohrdá, alebo ich považuje za neschopný. Koľko otcov, synov počulo od svojho otca, ty si taký ako laboruký a z teba nič nebude a tak ďalej. Že to zhadzovanie, to potláčanie, on to mohol myslieť na to, že tým ho podporí, aby sa snažil viac. Alebo čistá jeho pýcha, že ja som lepší ako ty. Ty na mňa nemáš. No, Vládko, tu sme od toho vlastne. Porovnával sa s tým vlastným synom, že je stále lepší. Lebo ho mohol vnímať ako konkurenta. Áno. Napríklad, ak matka má mentálny vzťah bližšie so synom ako s otcom, ako s manželom, tak automaticky tam bude žiarlivosť, ak sú v tom priestore odporu. A ten otec potom vníma toho syna ako soka. Lebo matka má lepší vzťah so synom, mentálne partnerstvo má so synom a nie s ním, ako s mužom. To je vždy, keď sa naruší ten základný princíp, že vo vzťahu, že na prvom mieste je partner, partnerka, na druhom je ich vzťah, až potom deti. Jasne. To sa stane vždy takto potom. A tí okolnosti, ktoré to ovplyvňujú, je nesmierne veľa. Že na konci dňa sme v tom utrpení a už ani nevieme prečo vlastne. Že čo je konkrétna príčina? Lebo už to nemá jednu príčinu. Ten jeden stav utrpenia má v sebe 1000 príčin, prečo sa zišli a spôsobili ten konečný tú porážku toho, že ten človek je na kolenách, porazený, nešťastný a zomiera opustený a s obrovským pocitom zlyhania, ktorý potom mu zostáva a s tým vstupuje do ďalšieho príbehu a s tým sa aj rodí. Strach zo zlyhania bude koreňový vzorec takého človeka. Strach z opustenia bude koreňový vzorec. Strach z odmietnutia bude koreňový vzorec. Tie obnoví do 6 rokov v ďalšom tele a celý život bude sa s tým nejakým snažiť vysporiadať. A buď to ešte prehlbí a bude to ešte horšie a toto peklo sa zmení na ešte hlbšie peklo, alebo nastane ten moment, keď povie dosť bolo nenávisti, zasvietí mu jedno svetlo od svetca, jedna vetička, jedno slovíčko,
toho sa chytí ako kompasu, ako majáku a nastúpi tú cestu von z pekiel. A to je zásadný obrat, ktorý je dôležité dosiahnuť, a to osobné dno a otočiť to smerovanie. A tak sa potom to, čo je tým, ako si povedal, že či je to dar, alebo či je to, čo to bolo to druhé? Utrpenie. A tak sa z utrpenia stáva dar. Lebo každým jedným dňom vidíš, že je viac svetla, ten maják svieti silnejšie, to znamená si mu bližšie, ale pozor, príchodom na maják to nekončí, k majáku. Končí to tým, na nejaký kratučký čas, že sa majákom stávaš. No a tu, kde si sa ty stal majákom, ten príbeh len začína, nie končí. To znamená, že keď sa staneš tým utrpením, a tam to dokážeš začať otáčať do toho daru. Lebo mne to ide tak, že ešte mi jedna vec tam skákala, že vlastne ako som to ja mal, že v tom podnikaní vždy sme boli minimálne dvaja, traja. Nikdy som nepodnikal sám. A vždy som mal za chrbátom niekoho, keby sa náhodou niečo stalo, výkon bol na mne. 70-80% práce som odrobil ja, proste ja som šiel a bol taký, tá súťaživosť, výkon bola vo mne. Ale potreboval som mať niekoho za chrbátom, keby náhodou niečo, ten strach. A to je to presvedčenie, čo som hovoril, nevytrčal, aby si neprišiel o tú hlavu, hlavne ne sám. A vlastne preto som aj napríklad teraz už, keď som, tak som sám. Je tam ešte aj jeden moment, že keď zlyhám, ešte to mám možnosť hodiť na niekoho iného. To som nemal tak nikdy vlastne. Zažil som veľa pádov. Alebo si to tak mal, ale táto možnosť pozadí môže byť. Môže byť, áno, môže. A vás počúvať, kto sa v tom hraje. Ale to som nikdy tak nemal, lebo vždy som sa zastal naozaj to... Lebo veľa partnersiev v podnikaní končí práve tým, že aha, to ja som obeť, to on ma zradil. Áno. To som ja práve že zastavil a bol ochotný spraviť čokoľvek vonku, len aby sme my stáli pokop. Čiže toto nie je len presne už o to som spomínal. Ešte tu mám takú otázku vlastne, že v slovenskom jazyku, že stupňujeme prídavné mená. Dobrý, lepší, najlepší. Kde sa vytratilo to dobrý? Lebo tam mi to ide, že vlastne to predtým lepší je, nie som dosť dobrý, tak musím byť lepší. Kde sa to tam vytratilo? Hovorí sa, že mudrí ľudia, tak ma to učili, že bohatý je ten, kto má dosť, nie ten, kto má veľa. Ako uznať, prijať aj svoje limity, že niektoré veci, v niektorých veciach som špecialista, som mi najlepší. Expert expertov. V niektorých veciach, v jednej veci možno. V niektorých veciach mnohých som veľmi dobrý a v niektorých som len dobrý. Mm-hmm. A to, vieš, napríklad v súčasnosti sociológ Vašečka písal teraz taký rozhovor, poskytol, veľmi ma to zaujalo, lebo tam postavil túto otázku ako pre nás, ako pre spoločnosť. Že či nám tento priemer, ktorý tu žijeme, toto rozhádanie, či nám to stačí, že či to je všetko, čo vlastne máme ambíciu. Že byť takým tým v rámci toho spoločenstva národov, takým niekde tým slabším priemerom, skoro podpriemerom, nie je síce úplne najhorší, ale tak tam si desi v tichosťou v tej zapredenej zóničke plávať. Že či nám to stačí, že či je to, či je to všetko. A niekto to chápe tak, že mali by sme byť vo výrobe najlepší, v produktivite najlepší, najbohatšia krajina. Možno to môže znamenať aj niečo ešte iné. Že naozaj naplniť to, že sme národ, ktorý dokáže aj cítiť. A ako keby v tejto chvíli stagnujeme v tomto, že znecitlujeme, rozhádaní sme, bijeme sa, nenávidíme, túžime po pomstách. Nevieme sa rozhodnúť, keď sa svet rozdelil na dve viditeľné, jasné strany a biele, čierno a teraz kam chceme vlastne patriť. Nevieme sa rozhodnúť. Tak pre istotu, nech sme aj tam, aj tam. To je ako to 1% voličov, ktorí teraz hlasovali a vlastne neplatné hlasy mali, lebo zrejme buď zakružkovali oba, alebo žiaden. Mm-hmm. Lebo vtedy je hlas neplatný. Takže nevieš sa rozhodnúť. Že ideš aj hlasovať, ideš sa aj rozhodnúť, ale nevieš na konci urobiť to rozhodnutie. Že kam vlastne, a to je to, že chýba nám ten kompas, že chýba nám to, ten maják, to svetielko, že kam vlastne my chceme ísť. A ten odkaz tých múdrých
otcov za tisíce rokčia je spojiť rozum so srdcom. A srdce vie, čo treba, a hlava vie, ako to urobiť. Ja myslím, že toto bolo i veľmi pekné slova, Vládko, na záver, že spojiť tú hlavu s tým srdcom. Srdce vie. Áno. A ešte keď sa opýtame, odkiaľ vie srdce, tak na fyzickej úrovni stred tela je brucho. Mhm. A neurotransmitery, veľmi dôležité, ktoré vlastne prenášajú tú informáciu až do hlavy, v akom stave máme brucho, je hlavný neurotransmiter je serotonín. To je hormón šťastia. Keď naše brucho je šťastné, keď tam máme mikrobiotu, ktorou človek žije v symbióze, oni nemajú naše DNA, to nie sme my, z pohľadu ľudský, je to človek, ale žijeme, je ich niekoľko miliárd v našom tele, tých baktérií, a žijeme s ňou v symbióze. Ak ju podporujeme, aby prosperovala, tak vytvára zdravú sliznicu, tá nás chráni pred akýmikoľvek vírusmi, aby prenikali do nášho tela. Patogény, ktoré by rozkladali a vytvárali zápalové procesy, čo zápal a stres je základ každého ochorenia, úplne každého. A zároveň nie, že len nás ochraňujú a vytvárajú tú nepriepustnú sliznicu v našom traviacom trakte, ale ešte aj produkujú veľmi dôležitý hormón, neurotransmiter, serotonín, vďaka ktorému sa cítime šťastní. Lebo tá informácia cez tento neurotransmiter prechádza do srdca a potom ďalej do hlavy. Ak nemáš srdce asi bez citu, tak sa nestaráš o to, čo ješ. Ješ to, čo ti chutí momentálne, alebo čo máš na tanieri. Konzervanty, chemické látky, toxické toxíny, ktoré ničia tú jemnú, ktorá je mimoriadne citlivá mimochodom, mikrobiota. Zničí sa a dostanú priestor patogény. A tie pekne potom postupne sa prelomia tú hranicu, tú bariéru ochranu imunitného systému z naše sliznice a dostávajú sa do buniek a napádajú organizmus a rozložia ho, lebo to je ich úlohou. Rozložiť to, čo už nemá byť pokope. Kde nie je vôľa žiť, tam príde vôľa zomrieť. Takže preto to je ten ďalší dôvod, prečo tá hlava občas je dobré, keď počúva to srdce a to srdce načúva, čo potrebuje naše brucho. OK. Lebo to, čo dostane naše brucho, o tom rozhoduje opäť hlava. Mm-hmm. Čiže je to uzavretý kruh. Áno. Ale môže sa točiť deštrukčne alebo podporne. Mm-hmm. Tak, Vládko, ďakujem. Ďakujem aj ja za to, že si otvoril túto tému a inšpiroval nás spoločne odkryť tieto súvislosti. Možno pre niekoho sú užitočné, ak len pre jedného človeka budú, tak stalo za to tento rozhovor. Ale minimálne si myslím, pre dvoch ľudí už to užitočné bolo v tejto chvíli. A to si ty a to som ja. Ďakujem ti pekne. A ďakujeme všetkým za vašu pozornosť, ktorí sa zúčastnili nášho rozhovoru. Všetko dobré, krásne dni. Majte sa.